práve ohľadom vína. Lotové dcery opili svojho otca. Pamätáte sa na to? Teda tiež ho zneužili. A Sväté písmo sa tak vysmieva z národov, ako boli Amoniti a Moabiti, susedia Izraela. A teda i tam víno rozhodne je negatívne. Potom víno v knihe Machabejských, je na konci druhej knihy Machabejských, je tiež viac menej nápoj, ktorý je toxický a ktorému sa treba vyhnúť. Myslím, že Machabejskí čerpali z pohľadu na tzv. Rekabitov. Teda viete, že v Jeruzalemskom chráme boli leviti zasvetení Bohu a tí, ktorí sa chceli zasvetiť nejakým zvláštnym sľubom, boli rekabiti, ktorí si nestrihali vlasy, bradu, podobne ako treba Sikhovia v Indii, ale a nesmeli piť vína. Vtedy, keď sa narodil Samson, vtedy ako si matka zasvecuje Bohu a vlastne aj samotný anjel hovorí, že nebude piť opojného nápoja, ako nemal piť opojného nápoja Samuel, alebo samotný Ján Krstiteľ. Teda víno bolo pokladané za niečo toxické. Napriek tomu, aj keď Sväté písmo je svojím spôsobom také podozrievavé voči vínu, máme v eschatologickom podobenstve sluhu, ktorý sa začne opíjať a piť, byť svojich sluhov a slúžky. Teda Lukáš 12, 42, 48, Ján, Matúš 24, 45 až 51. Teda tam víno je tiež negatívne. Napriek tomu Židia pili víno, vždycky na šabat. Egypťania umývali mŕtvoly vo víne, aby naznačili na zmŕtvých stane. Víno bol nápoj kráľov. Ježiš Kristus požehnal víno ako symbol svojho života, svojej krve vyliatej. Teda nie vo všetkých aspektoch Biblia je kritická voči vínu. Keď sa človek poriadne opije a stratí súdnosť, triezvosť, potom víno je zlé. Ale pokiaľ víno je liekom a obesalí srdce človeka, je dobré. Teda víno neškodí nikomu, keď sa pije správnou mierou. Teda to sa asi Biblia povedať z tých statí, ktoré sú negatívne a pozitívne. Teda samozrejme, že i my sme trošičku venovali a tejto lokalite pozornosť, pretože bola tak spojená so životom aj biblického človeka, aj tohto, teda ľudí, ktorí žili tu. Teda Libanon, samozrejme, že preto je takou požehnanou krajinou. Som spomínal proroka Ozeáša, ktorý tak pekne píše o Libanone v svojej 14. kapitole. Teda, keď sa Izrael obnoví, keď sa obnoví tá jeho manželka, prostitútka, milovaná Jahvem napriek všetkému, bude taká krásna ako Libanon, ako ceder z Libanonu a bude prekvítať ako Libanon. Teda Libanon aj v Žalme vystupuje, vystupuje stále superlatívo ako nádherná krajina Blízkeho východu. Teda každopádne môžeme povedať, že to je skutočne perla Blízkeho východu, táto krajina.